podstatě jako všetká milost a hojnost, kterou my prežíváme a je nám dovolená prežívat, vlastně pochází od koho? Odo mě. Najvyššie bytosti samozřejmě, čiže Boh. No. Ako vo vedách sa hovorí, že najvyššie pomenovanie Boha je Kršna, je sanskritský výraz, ktorý označuje príťažlivosť, alebo najpríťažlivejší. Čiže to je vlastnosť, to nájdete všade. Čiže keď Boha vždycky voláme podľa toho, čo robí, čiže napríklad Duch Svätý, Otec, Stvoriteľ, Pán Vesmíru, čiže to si ho zábaví. Ale keď by sme si povedali, že čo všetko spája, tak keď je niekto veľmi bohatý, že vlastní celý vesmír, že Pán vesmíru, je veľmi príťažlivý pre nás, ne? Keď povieme, že je absolútne krásny, je veľmi príťažlivý, keď je absolútne silný, je veľmi príťažlivý. Keď dokáže tvoriť a plodiť to, čo všetko vidíme, je veľmi príťažlivý. Čiže tá príťažlivosť je vlastne ako keby vlastnosť, ktorá sa prelína všetkými inými vlastnosťami Boha. Preto vedecké autority považujú meno Krišna za najvyššie oslovenie a najpôvodnejšie oslovenie, najvyššie osobnosti Boha. Preto vlastne ako to meno, tým, že vlastne my žijeme tu nejaké ilúzii, keď vyslovíme meno Krišna, vlastne oslovujeme pravdivú osobu, ktorá nespadá do ilúzie hmotného sveta. Čiže automaticky svoj jazyk, ústa, zvuk, uši a všetko, čo je zapojené toho zvuku, pripíname k pravde. Lebo môžem spievať Anička, Marienka, Jožko, tým označujem iluzórne postavy, ale keď označujem, keď poviem Krišna, Rama, alebo Hare, to je všetko mená Boha. Čiže vlastne Boh nám sám hovorí, že pokiaľ chceš byť so mnou v kontakte, upriam na mňa myseľ a vždycky na mňa s láskou myslí, hej, a vtedy ťa ochrání pred všetkými hriešnými reakciami a na to, aby sme to dokázali, v Kaliuge máme veľký problém sa k Bohu pripojiť akýmkoľvek spôsobom vedomým, tak máme pomoc, že stačí vyslovovať jeho meno. A tým, že jeho meno je pravdivé, automaticky aj my sa cítime v tom momente v pravde. Hej? Čiže to je taká finta. Ako obalamutiť ilúziu. Hej? Že nebudem oslovovať ilúzorné postavy, ale oslovím alebo vyslovím meno pravdivé postavy. Hej, vlastne z pravdivého duchovného sveta. Nám na to nám slúži Hare Krishna mantra, lebo tam máme tri mena. Hare, Krishna, Rama. Hare je jeho potencia blaženosti, čiže Radharani. Je to jeho priateľka, milenka alebo spoločnička. Krishna je Krishna a Rama je jedna z jeho veľmi príťažlivých expanzií. Čiže keď poznáte Rama Jana, Mahabharata, to sú dva eposy, ktoré existujú na planete Zem, sú najstaršie eposy na planete Zem. Jedné popisujú zábavy pána Rámu, čiže expanzia Krishnu v podobe Rámu. A Mahabharata vlastne popisuje čas alebo dej, kde sa zúčastnil priamo Krishna zábav pred 5000 rokov na planete Zem. Hej, takže vlastne teraz si zaspievame, vlastne, alebo to sa volá kirtan. Kirtan znamená spoločné spievanie Božieho mena. Hej, v sanskrite. Čiže ideme. Spievame tak, že ja predspievam a vy zopakujete po mne. Stačí len jedno kolečko, keď robíme. Dobre? Takže ideme. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Wow, jai. Takže buďte v hojnosti Božej, ako uvedomujte si, že všetko, čo máme, máme od Neho. Čiže vlastne netreba na to nikdy zabúdať a nikdy ho netreba vylúčovať z vlastných hier. Čiže keď sa tu zabávate, hrajete, nezabúdajte na to, kto vám to tu celé dal. Vesmír, telo, hojnosť, všetko, čo prežívate, máte od Neho. Takže keď na ňu budete spomínať, tak bude všetko veľmi úspešné a priaznivé. A dá, hlavne, teraz keď sme to spievali, tak sa tvrdí v knihách, že ako keby sám Pán Boh nám bol na jazyku. Presne tak, že vlastne, lebo medzi jeho menom a ním v absolútnej úrovni nie je rozdiel. Čiže bol tu momentálne pritomný známy.
Takže vlastne samozrejme, prečo nám hovorí, keď chceš byť so mnou v kontakte, všetko čo robíš, všetko na čo myslíš, rob s láskou a mysľou úplnou na mňa. Čiže nezabúdať na ňu, to je neuveriteľné. Niekeď sa sníva zlý sen, prepáč, v noci, tak sa zobudím a si poviem Hare Krishna. Hare Krishna, nie, ešte Krishna. Aby som sa sprítomnil a ten sen odíde. Aj čokoľvek negatívne sa deje. Hej. Pretože vlastne všetko negatívne povstáva z ilúzie. Povedme Krishna, Hare Rama alebo čokoľvek, my sa vysúvame z ilúzie do pravdy. A všetko, čo povstáva z ilúzie, naraz nemá dosah v tom momente. Je to neuveriteľná vec. No dobre, tak jo. Takže ďakujem vám všetkým pekne. Pôjdete tam do Indie, tak toto prežijete v priamom prenose tam. My prídeme do Indie, presne. Keď bude Ultima Pro Kongres. Že to lietadlo len ma pristane, vystúpite a ja letím ďalej na Indicko. Dobre, alebo... Okay, čo nie je, sa nevylučuje. Nevylučuje, možno. Dober, 2024, už je nás 38, či koľko? Veľká skupina ide. Ideme na 3 týždne, 2 týždne v maja, pol jeden týždeň vo Vrindavani. To sú najposlednejšie. A pri mori kedy budeš? Budeme pri Gange. Ako more. To je akože zážitok sa kúpať Gange. A vlastne... Už čo v ceste boli? Vrindavan je najposlednejšie miesto na planete Zem, lebo tam sa osobne zabával Krishna celú svoju mladosť. A Mayapur, tam zase sa zjavila jeho enta expanzia, pán Šri Chaitanya. Neuveriteľné veci sa tam udiali. Vieš, ináč by sme už minule hovoril, že už by sme mohli ísť tak na poznávacie zájazdy, dačo také. A nejdeme, lebo potrebujeme tlmočenie, potrebujeme... Všetké je vybavené. Vieš, trilokát má jedná. Nie, máš aj strojček na slukátka, že rozpráva trilokát má, vy počujete? Áno, bude. Také mikrofón, jasné. Má mikrofón na slukátka máte? Jasne, no nemusím mať sluchátka, bude rozprávať, prekladať rovno z angličtiny do slovenčiny. Ale ľudia, ako počúvajú? No my sme napríklad spolu v sále, Padmana Jana, čo je vlastne šéf Mayapurského inštitútu pre štúdium vedských písiem, celosvetový inštitút. A nie, keď idete... Miro, nechaj si to vysvetliť. Tak vlastne on nám dáva napríklad lekciu, že každý druhý deň máme napríklad seminár, každý ďalší deň chodíme na výlety na posvetné miesta do blízkeho okolia. Absolvujem samozrejme program v chráme, čo je neuveriteľný zážitok, kde ráno o 4. sa budia božstva, úžasné veci, potom sa čentuje. Som sa zdakla, že my. Aj vy. My ešte skôr. No a potom vlastne bude prechádzka okolo Gangy, alebo prechádzka do blízkeho okolia, kde sa samozrejme diskutuje o filozofii, buď sa ide okúpať v Gange a potom vlastne celý tento program sa strieda, my sme takéto 2 týždne absolvovali, úžasné časy. A tým, že vlastne Padmana Jana je vlastne bytosť, všetci ste ho videli, že wow, hej, to je neuveriteľná duša, ktorá priamo slúži v tom najposvetnejšom mieste, jej spomenosteným Bohom na to, tak to je taká energia, že neuveriteľná račená. A byť s ním v priamom kontakte, a on s nami pôjde aj do Vrindavanu, hej, lebo Vrindavan, vlastne Mayapur je 150 km od Kalkaty, a vlastne tam sa letí do Dili, vlastne z Viedne. Z Dili do Kalkaty sa letí ešte hodinu a pol, potom autobusom hodinu a pol, dve hodiny sa ide do Mayapuru. A naspäť, po 2 týždňoch, sa ide vlastne z Kalkaty do Dili a odtiaľ autobusom do Vrindavanu. Myslím, že letí. Hey. To jedlo, ako si teraz jedol, tak tam bude ešte vo väčšom a ešte lepšie. Ale to si nie, ja viem, čo to je iné. Ty si nebol na Sri Lanke. Proste na malé, všade jedne, indické jedlo. Len je rozdiel, keď ti ho uvaria čistý odami, obetujú to Bohu. A tam máš napríklad 15 druhov, čiže ideš a nakladajú ti, tu ideš za radom, to máš taký švédsky stôl. Máš ešus? Nie, máš tácku, máš z banánových listov, z banánových listov máš, vieš, to ako tácky. A rukou ješ, či slamkou? Môžeš aj, ale väčšinou rukou sa tam je. Lebo tam sa hovorí to, že na to, aby si skutočne pochopil, čo jete, musíte zapojiť všetky zmysly. Čiže dotyk, vôňu, chuť, oko. Aj musí to počuť, čiže ty zmysly, aby sa ti ten celkový... Kde mám láska? A komáre sú tam, nemám láska. Neboli. A teraz si mi to predstav, že teraz sme spievali tu 15,
A ráno, keď sa to bude u Bosva, tak to tam spieva 2,500 ľudí. Ale od tohto roka bude otvorený najväčší medziplanetárny chrám, kde bude 10,000 ľudí ráno. Si to vieš predstaviť, ako to bude krásne, aká bude tam diskotéka? Maja tam bude? Z Majapure sa stavia najväčší chrám na svete, ktorý je zasvetený Krišnovi a Radharani. A 10,000 ľudí. A už sa stane niekoľko rokov a z celého sveta ľudia prispievajú na ten chrám. Tam, keď sa prispieje na tento chrám, Prabhupada, ktorý vlastne naštartoval stavbu toho chrámu, povedal, že to nebude len planetárna záležitosť, že to budú z iných planet prilietať polobohovia bytosti, aby mohli tento chrám navštíviť. Tam sa normálne bude nové letisko, prístav na Gange, všetko, lebo tam sa predpokladá obrovská návštevnosť. A to tá venuje? Výška chrámu je 170 metrov. Kupola. Priemer má taký, že jak dve futbalové alebo tri futbalové ihriska vnútri, keď vôjdeš to je taký priestor, že 10,000 ľudí sa tam vôjde dovnútra. To je šílené, čo my sme tam boli, teraz je to rozostalo. Pre nás není problém ísť, lebo nie je problém. No, akože to by bolo... To je veľká výzva. A teraz Miro, si predstav, že to rozpráva sa tak, že to venuje na ten chrám, je to milodár v kvalite dobrá, tak to je tvoja generácia, tvoj ten, ako to povieme, strom, tak 20 generácií nad tebou je očistený. Keby som nešiel, tam ti opakoval. Nie. A ináč, inak sú také, že podľa určitej výšky vkladu sú tam normálne stena, kde sú tehly a tam sú vypísané mená darcov, čiže na veky. Kým ten chrám bude stáť, sú tam umiestnené ako mená. A vlastne ohromná milosť. Aj pre vaše vnúčatá, deti a všetko. Dobre, nás už čaká na veľmi, keďže... Ideme sa obývať. Tak, áno, ideme. No a Pavlinka chcela... Najkrásia časť programu, ideme sa obývať. Tak to sme všetci čakali.